Počkajte, ja sa široké. Tento deň si okrem vás, milí prváci, vychutnáme aj my, vaši moderátori. Predstavujem vám Toda Bubenku z 2. B a Dominiku Dorokovú z 2. A. Srdečne vás vítame na dnesnej skúške zdravoťákov pod krycím menom Zbesila jazda. Jedna lakuje jednu nohu a druhá druhú. Môžeme začať.
disciplínu vyhráva A trieda. Ako sa volá najmladší žiak alebo žiačka z vašej triedy? Stop. Poprosím, sa prihlási žiak, ktorý je najmladší z triedy B. Ako sa voláš? Správna odpoveď. Koľko násteniek je vo vašej triede? Viete? Správna odpoveď. A je to neuveriteľné, ale vidno, že učíte fyziku, keďže na poslednú otázku, najťažšiu, ste odpovedali správne. A skúsim sa spýtať vás, skúste tipnúť, koľko máte vy nôh stoličiek. Tipnite si. Poprosím aj meno na hlas. Čiže správne. Ďalšou otázkou bolo, že koľko náseniek je v triede, čiže poprosila by som o odpoveď, či vieš. 3. Áno. A koľko nôh majú všetky stoličky v triede dokopy? Aj s učiteľským. Pani profesorka napísala 100. Nemyslíš vážne, že si na telefóne? Že všetky sľuby s radosťou vykonávať budem. Fotové úlohy vám dopredu budem dávať. Ruky, nohy vám budem boskávať. Spolužiakov starších na net púšťať budem. Na schodoch sa nikomu zdraviť nezabudnem. Vykladať stoličky vám vždy budem túžiť. Po celý rok vám budem verne slúžiť. Sľubujem, že tento sľub plniť budem. Na spolužiakov a skvelých profesorov nezabudnem. Tak sľubujem. Na zdravie. Z prvej A je to Balážová.